From Austin to the world, where the dream unfolds, Czechoslovak hearts, brave and bold. Lucas Americas, yeah, the stories roll, real lives, real dreams, real stories to be told. Lucas Americas. Tak vážení přátelé, já vás vítám u další epizody mého podcastu Lucas Americast a dneska si budeme povídat o tom, jak slova mohou léčit. Mým hostem je Victoria Grace a básnířka, které se podařilo proměnit své životní bolesti, rozvod a i vzpomínky z dětství a v poezii, která dává naději. Její kniha Anton Rose, o které si budeme dneska povídat a která zanedlouho vyjde, je plná písní, veršů a modliteb, které hladí po duši. Viktorie, děkuji, že jsi přišla. Ďakujem. Že jsi našla čas a já se zeptám, jak se dneska máš? Dobre, dneska je úplne úžasný deň, je tu jeseň, ale v Texase samozrejme tie jesene sú úžasné, teplé, je to skoro ako leto. Skvěle, skvěle. My jsme se sešli tady vlastně na půlce cesty mezi místem, kde bydlíš ty, kde bydlím já. Je to centrální Texas, město Salado. Já děkuji moc za krásný tip. Jsme tady v parku, kousíček od pivovaru, takže ochutnáváme jejich produkty a já jsem ještě jenom chtěl říct, jak ty si vzpomínáš, kde jsme se potkali vlastně poprvé? Myslím si, že prvýkrát sme sa spoznali, keď sme boli na American Events, kde sa Česi a Slováci a Američania stretávajú. A vtedy som myslím, že sa stretila s tvojou ženou a ona ma samozrejme predstavila tebe a asi tak to začalo. Tak jsme se takže na několika společenských eventech, kde se potkává česká, slovenská komunita. Já si na to taky vzpomínám a na jednom z těch posledních jsme se právě domlouvali, protože mně přišlo strašně zajímavý a to, že budeš, nebo že už máš napsanou knihu a teďka vlastně budeš ji vydávat. A z toho důvodu já jsem si tě pozval do svého podcastu a moc rád bych o té knize mluvil dneska. Nejprve bych se ale chtěl dostat vlastně k tomu, jak vedla tvoje cesta ze Slovenska, protože ty jsi ze Slovenska, jak ses vůbec ocitla tady v Texasu? Takže ja som sa narodila na Slovensku, vlastne v Československu, ale som slovenskej národnosti. Ja to volám ďaleký východ, pretože pochádzam z maličkého mesta Humenné. Pozdravujem Humenčanov. A ja to vždycky hovorím aj tu mojim americkým kamarátkam, že moje mesto je 30 kilometrov od hranice s Ukrajinou. Že sme úplne na tom ďalekom východe. Prišla som tu pred 28 rokmi, ako mladá po škole, po vysokej škole, skúsiť zrejme, ako sa tu žije. Nikdy môjim plánom nebolo tu ostať, asi to hovorí každý, si myslím, ale ja som mala plány na Slovensku, ktoré ale život chcel inač, takže sa to úplne otočilo na 360 stupňov a 28 rokov neskôr, ešte som stále tu a som šťastná, že mám korene a že som bola vychovaná a vlastne narodená na Slovensku a že som mala príležitosť žiť v krajine, ktorá je Amerika, pretože je to krajina príležitostí a neobmedzených vecí, ktoré človek môže dokázať v živote. A kolik jenom tak zhruba bylo, když si opouštěla Slovensko? 22. 22. Takže poměrně jako zásadní věk. Už člověk je tak nějak zaběhnutý tam v té svý zemi, má tam svý přátelé, už má i nějaké představy o budoucnosti a najednou tahle změna. Co se stalo? Nebo jak k tomu došlo, že si odešla? Ja som tu mala, rodičia tu boli moji predo mnou asi 2 roky, takže vlastne som prišla ako keby k ním sa pozrieť, že ako tu je a tak, ale no a potom vlastne neskôr som sa stretla s mojím terajším ex-manželom a vlastne potom sme sa vzali, no a ako sa hovorí, že rest is a history. No a už sme sa tu začlenili do tejto komunity a do toho života a stále som chodila na Slovensko pozerať sa k mojej rodine, ale domov je už tu, ale tie korene človek nemôže nikdy ako deny. Nepríde mi na rozum slovenské slovo. Že proste stále... Popřít. Áno, som Slovenka a som vlastne americká Slovenka, pretože síce žijem tu, ale to, kto som a odkiaľ som, to sa nedá vymazať, je to proste tam. A máš možnosť sa podívať na Slovensko, jezdíš tam, tu a tam? Áno, mám tam sestru a netere a zbytok rodiny, čiže vlastne každý, hej, moje tety, strikovia, kamarátky z vysokej školy, zo strednej školy, zo základnej školy, susedy z bloku a tak ďalej. Takže áno, spomienky sú tam a tie vzťahy, ktoré sa vyformovali od detstva, vlastne sú tam.
A od té doby, co jsi přišla do Ameriky, tak jsi pořád v Texasu? Byli jste stále v Texasu, nebo jste cestovali? Nie, tak vlastne ja som priletela do New Jersey a žila som tam 7 rokov. Potom sme sa presťahovali do štátu Pennsylvania, tam sme kúpili prvý dom a tam sme žili 7 rokov, no a potom sme sa presťahovali do Texasu a tu žijeme už 13 rokov. Krásný, krásný. A no já jsem si tě pozval vlastně nejenom pro ten slovenský původ, protože vlastně cílem tohle podcastu je představovat lidi, kterým se podařilo dokázat něco, kteří tady už nějakou dobu žijou, ale pozval jsem si tě sem hlavně jako básnířku. Tak se chci zeptat, jestli to ta můza přišla až tady, nebo kdy jsi vlastně poprvé přišla na to, že slova by mohly léčit? Měla jsi tyhle kreativní momenty už jako mladší, už na Slovensku, nebo to přišlo až po nějaký době, nebo to přišlo nějakou inspirací, životníma zkušenostma, jak tohle se stalo? Tak myslím si, že keď si tak spätne pozriem, že ešte keď som bola na základnej škole, tak stále ma bavilo čítať knihy a bavilo ma písať slohové práce. To bolo vždycky niečo, čo som mala rada. Ale vtedy si nemyslím, že som ešte vedela, že by to bol nejaká záľuba, ktorá by mohla prerazť niečo väčšie. Akurát som to mala rada a to bolo všetko. Myslím si, že stále som to v sebe mala, ale životné situácie mi to nedovolili z rôznych dôvodov to prejaviť. A myslím si, že taká tá múza ma kopla, keď som mala v živote situáciu, kde vlastne keď som išla cez môj vlastný rozvod, kde som zrazu ostala v situácii, kde som nevedela ako navigovať cez to, pretože som to nikdy predtým nezažila. A vtedy to tak bolo, to bolo ťažké obdobie, kedy som sa snažila vlastne zistiť, kto som ja. Kto som ja ako človek, ako dievča, kto je Viktória, ktorá je sama, bez nikoho a čo to vlastne znamená. A tak, keď som nevedela, čo robiť s tými myšlienkami, ktoré som mala v hlave, tak som jednoducho začala to písať na papier. A mala som pocit, že keď som to napísala na papier, tak proste tá ťaž tých myšlienok zrazu sa uvoľnila. Zrazu som to mohla ako keby zmaterializovať a prečítať. A situácia moja sa nezmenila, ale nejak sa odľahčila. A tak keď som bola v rôznych situáciách, či som bola veľmi šťastná, alebo veľmi som smutná bola, alebo som mala obdobia, kedy som plakala. Vždy som po trošku písala. Sa mi to tak začalo hromadiť, ale ešte v tom momente ja som to brala skôr ako nejaký journaling, že proste si len píšem, ako sa cítim. A postupne sa toho toľko nakopilo, že som to začala zoradzovať ako keby si hovorím, wow, to môže byť aj nejaké vlastne básne, ktoré dám dohromady, ale ešte som stále o tom nemyslela, že by som vydávala knihu, len tak ako pre seba. Mm-hmm. Pre mňa to bolo veľmi terapeutické a pomáhalo mi to dostať sa cez ťažké situácie, ale sranda je tá, že vlastne ono mi to nepomohlo to vyriešiť, ono mi to pomohlo cez to prejsť. Vlastne to mi nepomohlo sa dostať z tej situácie vonku, ale pomohlo mi to sa cez tú situáciu dostať. No a k tomu psaní, a ještě než se dostaneme k té knížce, a ty si mi řekla strašně hezkou věc, ještě když jsme si tady povídali u piva před natáčením, a že vlastně oba jsme vodní znamení, nebo jak jsi to říkala, že vlastně bychom měli být kreativní? Ano. Je to tak? Takže já jsem štír, ty jsi ryba. Ano. Je to tak? A ještě tam patří jedno znamení, ty jsi jmenovala... A to jsou Cancer, čiže to je rak. Ano. Takže něco kreativního si v sobě musela mít už od malička, jednoznačně. Už jenom díky tomuhle pravidlu, který si mi sdělila, a já s ním nemůžu než jako souhlasit. Takže kreativita se u tebe projevila, ale dá se říct v tom smyslu psaní až tady, až v Texasu, po těch životních zkušenostech, které tě potkaly. Áno, ja si myslím, že ja som našla samu seba naozaj, keď som bola sama, a si myslím, že je to taká dobrá formulka aj pre mladých ľudí, dajme tomu pre tých prvnež sa vydajú, prvnež sú, dajme tomu na vysokých školách, že najdôležitejšia vec v živote človeka by mala byť spoznať sám seba. Tá moja kreativita tam vždycky bola, a presne ako hovoríš, akurát, že ja som to nevedela. A tak si hovoríš, no ako si nevedela, že to máš rada. No proste som to nevedela. A možno som to nevedela prejaviť a možno som nevedela, čo s tým spraviť. A keď som bola sama, tak som začala robiť veci, ktoré ma bavili. A to bolo písanie, tancovanie, spievanie, hranie na klavíri, kreslenie. A zrazu som zistila, že mám talent v týchto veciach, ktorý zrejme tam vždycky bol, ale nemala som vhodné prostredie na to, aby sa to prejavilo.
A když se dostaneme k tomu psaní, jakou roli hrálo v tom tvém vlastně uzdravování se po těch určitých traumatech? Ty o nich otevřeně mluvíš a chceš o nich mluvit, což je dobře. Já jsem už na začátku zmínil, jednalo se o rozvod, jednalo se o nějaké zážitky z dětství, jednalo se o další nějaké životní zkušenosti, zklamání. Co konkrétně tě jakoby formovalo v tomhletom? Co se to stalo tak zásadního Viktorii, že vlastně cítila pocit, že se z toho musí vypsat ven? Myslím si, že to bolo naozaj ten rozvod ma úplne tak nakopol, pretože to tak na okraj poviem, ja som musela zistiť, keď som bola sama s mojou dcerou, ktorá bola maličká v tom období, že ako ja si zapnem svoje šaty, keď mám zip vzadu. Že to vlastne sama ani to nie, a keďže som, hej, ako to spravím? Ktorý mi prišlo, že aha, ja musím riešiť aj také veci. Myslím si, že to ma tak nakoplo, ale potom sa ten život, ako som sa začala rozvíjať ja, začala som nachádzať samu seba, tak prišli všelijaké situácie, hej, či v práci, alebo v osobnom živote, alebo medzi kamarátmi, pretože zrazu som bola sama a dajme tomu, moji priatelia, ktorí boli, dajme tomu vydatí alebo ženatí, už ma brali ináč, hej, čiže to boli rôzne situácie, ktoré sa začali od toho odvíjať a proste, čiže nie je to iba o rozvode, je to o situáciách životných, ktoré vlastne sa mi postupne stávali, ako ja som získavala a začala zisťovať, kto som a začínala som sa do toho života ako človek, ktorý je sám, individuálne a proste tak to potom prišlo. Co tě teda konkrétně inspirovalo k tomu dát vlastně ty texty dohromady? Texty té knihy, o které mluvíme. Keď som bola v najťažšom období, tak som naozaj nemala nikoho, komu som sa mohla zveriť. A nie preto, že nemala som kamarátky, ale preto, že som si myslela, že tú moju situáciu nemôže nikto pochopiť, len ten, kto cez to prejde. A tak som si hovorila, keď som to tak písala a veľmi mi to pomáhalo, tak som si hovorila, že wow, že ja chcem touto mojou prácou pomôcť ľuďom, ktorí idú cez rôzne situácie v životných situáciách, že to by bolo super, keby som to, čo ja teraz napíšem, keby som to mala ja, keď som to potrebovala. Že aby som vedela, že nie je potrebné sa za to hanbiť, nie je potrebné skrývať našu pain, našu bolesť, že je OK o tom hovoriť. A že tým, že o tom hovoríme, tak vlastne to dáme tak ako keby, že tá ťaž u nás, na nás vyjde vonku a že ja nie som sama, kto cez to situácie išiel a že určite tých ľudí je viac a proste mám takú vnútornú potrebu pomôcť iným. Ja som povolaním som sestra, takže vlastne je to vo mne. Aj v mojej profesionálnej sfére som zažila vlastne s pacientami, rozprávala o veciach, o živote, hej. A vedela som, že keď oni mi povedali svoje problémy a dajme tomu, ja som povedala čas svojich, že zrazu nám bolo lepšie. Že zrazu tá bolesť nebola taká tvrdá, taká ťažká, pretože sme sa dokázali relate to each other a dokázali sme proste si uvedomiť, že vieš čo, máme to obidvaja ťažké, ale keď si to tak povieme, tak je život lepší. A proč zrovna růže bez trnů? Co tenhle obraz konkrétně pro tebe znamená? Ja mám pocit, že tá rúža symbolizuje každého človeka. A že tie trne, ktorá tá rúža má, vlastne nie sú jej. Že rúža je vlastne nevinná a rúža není bolestivá, že tie trnie tam dávajú, alebo sú tam iba preto. To sú vlastne tie situácie, ktoré sú v tom živote a tá rúža, buď tie trnie sú na tej rúži z toho, čo ľudia tomu človeku urobili zle, alebo obrana, ako keby. Ale tá idea of tej Antoine Rose je, že proste ľudia nie sú zlí. Ja verím v ľudské dobro a verím, že veľa ľudí má v sebe lásku a myslím si, že to ten celý svet potrebuje v dnešnej dobe. Že láska je naozaj odpoveďom na všetko. Samozrejme, je ťažko milovať tých, ktorí nás rania perpetuálne. To je proste jedno z vecí, ktoré som vo svojom živote snažila sa s tým nejak ako zžiť. A preto vlastne tie trnie tam nie sú. Tá rúža, ten človek je plný lásky. Narodíme sa s láskou, hej? Človek sa nenarodí
s chamtivosťou alebo z jealousy. Nie, my narodení sme z lásky a sme láska. A to postupne, ak sa človek vyvíja a čím sa obklopuje a čo sa mu stane v živote, ho niekedy môže urobiť tou trňovou ružou. Hej, že on nie je tým trňom, ale tie trne na ňom sú, pretože alebo tie situácie to na neho dajú, alebo tá rúža si to vytvorí kvôli tomu, že sa bojí, pretože ten svet je taký, aký je. Jak se ti v té knížce podařilo propojit vlastně ty 3 světy? Ten hudební, poetický, takže poezie, hudba a modlitby. To jsou 3 rozlišný nebo naprosto rozdílné světy. Jak se ti tohle podařilo v té knize spojit? To prišlo postupne, pretože keď som mala tie básne vo rôznych fázach môjho života, alebo či to bolo, keď som bola zaľúbená, alebo keď som bola nešťastná, alebo keď som bola šťastná, pretože tak som zistila, že oni majú vlastne inú ako chuť tie básne. A rozdielila som ich na sekcie, takže sú tam 4 sekcie. Začína to biblickými, ako keby piesňami, čo zahrňa vlastne do toho Bibliu. A niektoré, keď som ich napísala, tak som si hovorila, to vyzerá ako modlitba. A dokonca to aj končí, že amen, akože amen, pretože naozaj to malo taký dozvuk toho. Takže v tých biblických dotýkam sa vlastne, snažím sa nájsť ľudské utrpenie a odpoveďou v Biblii. Hej? A prepájam to napríklad s Dávidom, keď išiel proti Goliášovi, alebo keď bol Daniel v levovej jame. Hej? Čiže vtedy som si uvedomila, že ja nie som sama, že to vlastne aj v Biblii je to napísané, že ľudia išli cez strašné veci a že boli aj cez to sa dostali. Takže to boli tie biblické a potom mám básne, ktoré sú, ja to poviem v angličtine, pretože tá kniha je písaná v angličtine. Určitě. To jsem se chtěl taky zeptat, nebo spíš si to jenom upřesnit a je to v angličtině. Je to v angličtině, áno. Takže tie prvé sú biblical songs, tá druhé sú songs of pain and sorrow, čiže tam vlastne naozaj idem ako úplne do jadra tej bolesti. A potom ďalšia taká sekcia je Songs of Reflection. Takže keď som cez tú bolesť prešla, tak zrazu som zistila, že to je OK, že každá bolesť má určite nejaký význam. Tak to boli tá Songs of Reflection. No a potom to ide ďalej, no tak spadá do Songs of Joy, takže tam som našla radosť. Tam som našla, že sa hovorí v angličtine, že there is meaning in your suffering. Tak v tej radosti som to našla. No a potom tá posledná sekcia je Songs of Love, tak je tá viacej zaľúbená, taká euforická. Ale takisto v tej sekcii mám niektoré básne, kde hovorím o láske, ktorú som nestretla ešte, ale o ktorej viem, že príde. Ktorú nemám, ale verím v ňu. Takže to je také zaujímavé. Takže ono to tak postupne sa graduje z takovej tej bolesti, nachádzanie to v Biblii, potom ako keby prežívať si tú svoju bolesť, potom sa reflexuješ na svoj život a potom ideš s radosťou a nakoniec končí to láskou. Krásný, to je krásně řečený. Já mohl bych tě poprosit, já totiž vidím, že tady máme určitý manuskript. Nemáme tu knihu ještě, protože ta teprve vyjde. Což je mi malinko líto, že nemůžu si ji tady zalistovat, počíst, ale určitě ta šance bude brzy. A ty to přesto máš vytištěný. Mohl bych tě poprosit třeba, že by si citovala kousek z tvý, ať už oblíbený básně nebo nějaký stati? Áno, samozrejme. Tak jedna z mojich najobľúbenejších, alebo oni sú ťažko povedať najobľúbenejšie, pretože každá má niečo do seba, ale mám také zopár takých, ktoré rezonujú so mnou veľmi. Jedna z nich, to je presne to, o čom som hovorila, keď som to písala, tak som mala pocit, že proste ten papier absorbuje moju bolesť úplne. A tak som aj napísala takú báseň a má názov, sa volá, že Ink and Tears. So it goes like this. My words go unheard, my voice without sound. The more that I speak, the more they tear me down. They try to break me, they tell me to quit, spitting on my face with venom and grit. So I step back, hold it deep in my mind. Voices keep screaming, no peace do I find. No one will listen, no one will see. The weight of silence crushing me. Pages I fill with my secret pain, writing in my darkness, healing my brain. Pen in my hand, I mend every part, bleeding my sorrow, healing my heart. Tears fall like rain, washing my cries. When the ink is dry, I rise and I rise. Breathing in deep, ready to stand, living my life by my own hand. To
jsou krásný verše. Já předpokládám, když jsi si vybrala, že to bude jedna z oblíbených básní. Mohla bys říct, jako, jak vznikala tato báseň, jako, co za ní stálo, co za tím textem je? Za životní skúsenosť. Myslím si, že konkrétne táto bola, keď mi pripadalo, že som úplne na dne. Že som sama na tomto svete a že nie je nikto, kto by ma pochopil. A keď som to napísala, tak sa mi strašne uľavilo a uvedomila som si, že je to fajn, je to v poriadku a keď už nič, tak aspoň ten terapeutický healing cez tú báseň mi pomohol cez to prejsť. Takže tam jsou určitý traumata, které se časem jakoby uzdravujou, daří se to skrze tyhle ty slova. A já se chci zeptat, jak se dá mluvit vlastně o traumatu citlivě na jednu stranu, ale zároveň takhle otevřeně, protože ty jsi naprosto otevřená v těchto věcech a já to obrovsky obdivuju a kvituju. Ďakujem. Jak tohle sa ti darí? Ja si myslím, že každý z nás má nejakú traumu, či si to ľudia uznajú alebo neuznajú. Hej, tá trauma mohla byť alebo v detstve, alebo v dospelosti, alebo neskôr v rôznej situácii. Mám pocit, že dnešná spoločnosť nám hovorí, že nemáme o tom hovoriť, že to nie je dobré, pretože máme byť šťastní, stále šťastní. Ja si myslím, že to šťastie ja definujem tak, že ako ja definujem šťastie je to, že nájdem šťastie aj v tom období alebo v tom bode, keď sa cítim takto. Že dokážem aj v takom, keď mám taký deň, nájsť aspoň niečo, čo ma poteší. A že šťastie nie je vždycky sa usmievať a robiť dobré veci alebo mať nejaký fun. Že šťastie je aj to, že si uvedomujeme, že sme zdraví, a ráno vstaneme a máme puls. A ako sestra, to naozaj, ja si každý deň ďakujem, že moja rodina a ja som zdravá, pretože ja viem, čo to je, ak človek nie je zdravý. A častokrát, keď pracujem v nemocnici a vidím pacientov, ktorí sú mladší odo mňa a často si hovorím, že to som mohla byť aj ja. Čo ma od toho oddeluje, aby ja som nebola, dajme tomu ten pacient, ktorý je po porážke alebo mal nejaký motorový accident. Hej, čiže ja som šťastná za to, že žijem a že som a že vlastne to môžem robiť. A asi tak. Yes. A co ty sama, když ty se sama nebojíš takhle otevřeně mluvit o těch traumatech, ať už z dětství nebo o jakýchkoliv jiných třeba bolestných zkušenostech, co bys poradila dalším lidem, kteří si třeba taky nesou určitá traumata z dětství? Myslím si, že každý si to musí you have to face it like every day. Prostě čeliť tomu. Yes. A neznamená to, že to bude jednoduché, pretože niekedy tá pravda nie je pekná. Myslím si, že človek musí sa naučiť akceptovať samého seba so všetkým. S dobrým, zlým. S tým, čo som a s tým, čo nie som. S tým, čo ničím nebudem. Pretože si myslím, že aj osobne, keď dáme tomu pred 30 rokmi, keď som mala 20 rokov, tak som chcela byť dobrá vo všetkom. Dnes už nechcem. Dnes už viem, v čom som dobrá a viem, v čom nie som. Akceptujem tie moje dary, ale tiež akceptujem veci, ktoré nemám. A nevadí mi to. A myslím si, že len takto človek potom môže akceptovať aj iných ľudí. Hej, že keď akceptuješ samého seba, dokážeš sám sebe odpustiť, dokážeš sám sebe povedať a priznať si svoje problémy, traumy a rozprávať o tom, len potom môžeš aj ty tomu druhému človeku, či to je tvoj partner, alebo je to tvoje dieťa, alebo je to tvoj kamarát. Len ty môžeš žiť taký autentický život s tým človekom, keď žiješ autentický život so sebou. Takže myslím si, že tá autenticita, jak sa hovorí v angličtine, being unapologetically you, standing in your own truth. Ale niekedy to znamená, že keď tak ty život budeš žiť, budeš sám. A že to je OK. Že to nevadí. Pretože ani keby ma v tomto svete nikto nemal rád, čo som milovaná, ale aj keby teoreticky ma nikto nemal rád, tak ja mám radu sama seba, aj Pán Boh ma má rád a to mi stačí. Že dokážem prežiť, aj keď ma ľudia budú na mňa nadávať, nemať ma radi, pretože je to ich názor a ja im ho neberiem. A ja žijem svoj život a ja sa nemusím nikomu vysvetľovať, prečo ho tak žijem a ich názory na môj život ma naozaj nezaujímajú. A myslím to ako in a humble way. Nemyslím to ako, že I don't care. It's not that. It's just that ja si to vypočujem, tvoj názor, ale neberiem si ho na seba. Ja sa snažím observe, but don't absorb. Čo je veľmi ťažko pre mňa, pretože
keď sme hovorili o tých water signs, my absorbujeme úplne všetko, hej, a ja som empat, takže dokážem sa vcítiť do druhých ľudí. Niekedy ani nechcem a bolesť iného človeka, ja ju cítim a chcem ľuďom pomôcť, ale zistila som, že snažím sa proste dívať sa na to proste z pohľadu a neabsorbovať úplne všetko, čo ide mojou. A to isté, čo povedia ľudia, slova alebo názory na mňa. A že je to OK, že nie som z toho crushed a je to fajn. Já se s tím naprosto totožňuju. Jsme se o tom taky trošičku bavili, že a možná v zemích, ze kterých pocházíme, je to malinko komplikovanější, ten postoj životní. Může to vzbuzovat i určitý pocit arogance z naší strany, ale tady v té americké kultuře je to naprosto běžná věc, že člověk je naprosto tím, kým chce být a tím se i prezentuje a tak ho ti ostatní berou. Bez jakýkoliv, ať už závisti, ať už předsudků, nebo cítiš to taky? Áno, cítim to. Áno, a ja, ale myslím si, že každý by sme mali, že takovej tej trošku selfishness, ale takovej tej zdravej, hej, pretože ja som vždycky vravela, že človek sa má dávať a máme sa obetovať, pretože áno, máme pomáhať iným, ale nikdy nemôžeme stratiť samých seba v tom procese obetovania a dávania sa. Pretože keď stratíme sami seba, to znamená, že stále sme k dispozícii a pomáhame a na konci dňa nevládzeme a my nemôžeme ani sami seba doplniť. A my keď sa vyčerpáme, tak ani pre tých ľudí, ktorí nás potrebujú každý deň, nemôžeme byť. Hej? Čiže naša kultúra z domu nám vždy hovorila, musíš byť stále available, musíš stále pomáhať, robiť, dávať. Áno, ale nesmieme sa v tom procese stratiť. Čiže potom musíme si nastaviť tie hranice, že áno, dneska najmä tomu nemôžem, ale musíme sa tiež obrániť voči druhého človeka reakcii na to, hej, pretože tí ľudia, ktorým sme stále dávali, zrazu sa to nebude páčiť. Povedia, wow, akože ty hovoríš nie. Čiže my musíme sa obrániť nielen hranice pre seba, ale hranice aj to, že i keď tomu človeku sa nepáči, že povieme mu nie, že nebudeme sa cítiť vinní za to. To je proste stáť v tej svojej pravde, že ja to robím pre seba. Tá hranica, že ja nikomu nemôžem pomôcť práve teraz, lebo som vyčerpaná a nevládzem, to nie je, že som rúd k tebe, ale že vlastne obraňujem samu seba. To je pre mňa. Ja sa musím ochrániť. A keď ty tomu nerozumieš, to akože ja za to nemôžem. A ja nemôžem vysvetľovať, prečo idem urobiť to, čo idem urobiť. Pretože ja viem, prečo to robím. Takže ono je to ťažko, no. A ja sa stále učím a stále prídu situácie, kde niekedy není to 100%. Ale ja si myslím, že ten healing proces, že to ako sa človek uzdravuje, že to je celoživotné. Ja si nemyslím, že bude deň, kedy vstanem a poviem, ja už som uzdravená zo všetkých traum, už som OK. Nemyslím si a nevadí mi to. A my jsme se bavili vlastně, že ta kniha Untold Rose se skládá ze 3 částí vlastně, písní, veršů a ještě i modliteb. Já jsem se chtěl zeptat, jakou roli podle tebe hraje duchovno nebo i víra v procesu hojení všech těch traumat a zážitků? Pre mňa veľká, pretože ja som bola takto vychovaná a samozrejme v Amerike je trošku kultúra iná, ale ja si myslím, že či to voláš tú osobu, v ktorú veríš, či to je Boh, alebo ju voláš energia, alebo ju voláš vesmír. Ja si myslím, že to je to isté. Ja to volám, že to je Boh, niekto povie, že to je energia, ale častokrát ja poviem, že I think the universe is telling me. Proste to je, ja to neviem vysvetliť, hej, proste je to niečo, čo sa nedá pochopiť a je to väčšie, než my to môžeme nejak zmaterializovať. Je to niečo, v čo verím a ako ja hovorím, ja to volám Bohom, ale je to taká tá energia, ten vesmír a to, čo nás obklopuje, čo sa nedá, neviem to vysvetliť, ale pre mňa to malo veľký význam, preto som aj v tej úvodnej sekcii v mojej knihe, kde sú biblical songs, vlastne tam som reflektovala na to, lebo tá Biblia v podstate nám ukazuje, že Ježiš trpel za nás. Aj on vlastne, keď bol v tej Getsemanskej záhrade, tak hovoril, že on bol vlastne Boží syn a sám povedal, že toto je ťažké, ja to nechcem. Ale keď si myslíš, že musím cez to prejsť, tak to prejdem. A ja si myslím, že takýto postoj musíme zaujať aj my. Pretože v živote stále niečo bude. Keď niekto čaká, že šťastný život bude, že všetko bude v pohode, tak to akože, to je delusional. Hej, v živote prídu situácie. Different season, sme starší, teraz máme deti, potom ich nebudeme mať. Čiže v každom tom období niečo príde. A tiež sa máme k tomu postaviť tak, akože áno, je to ťažké, ale keď musím cez to prejsť, tak cez to prejdem.
A ja keď sa pozriem na svoj život, akokoľvek ťažko som mala, stále sa to vyriešilo. Čiže vlastne verím, že čokoľvek príde mojej ceste, že ja to I overcome it. Že nebude to jednoduché, ako musím cez to prejsť. Cez to prejsť je to najťažšie vlastne, ale stále sa to vyrieši. A ja v to verím, pretože stále, keď sa pozriem na ten svůj život, tak se to stále vyriešilo. Měla by se ještě nějaký pro naše posluchače a vlastně diváky nějaký úryvek, ještě další z knihy, kterou ještě v tuhle chvíli není možné sehnat, ale bude brzo. Já totiž vidím, že jsi připravila několikero těch úryvků a má to určitě nějaký svůj důvod. Kdybys možná nám kousíček představila. Ešte mám tu jednu. Táto bola taká reflexia, keď som sa snažila poďakovať ľuďom, ktorí ma nechali. Keď som sa nedívala na to, že keď ma niekto nechal alebo nechcel, že to bola ako strata pre mňa, ale že skôr, že som vďačná, že nepokračovali sme v tejto ceste spolu. Tak tá sa volá Star. Je takto. Thank you for leaving me so I could find the one who sees me, heart and mind. The one who I'll embrace, all that I am, when others only saw me as a dam. Grateful for the ones who thought me tough, too strong, too bold, never enough. For each word that tried to pull me down, I found my strength, I wear no crown. I blaze my trail through roads untread, and let the world's opinions be shed. Whole and perfect in God's eye, my Creator, my Father on high. Ten úvod si vlastně řekla, je k tomu ještě něco, co třeba stálo za vznikem tyhle konkrétní básně? Myslím si, že my musíme často v našom suffering musíme nájsť tú vlastnú rolu, ktorú sme v tom hrali, hej? Že nemôžeme hovoriť iba a ona bola taká a taká a taká a to mi spravila. Ale uvedomme si, že a čo bola naša rola v tom? Nechali sme toho človeka, aby sa k nám tak správal? Nepovedali sme nie, keď sme mali povedať nie? Takže to bolo vlastne, aj my sme sa k tomu ako keby pričinili, že to tak bolo. Čiže namiesto toho, aby sme poukazovali na iných, musíme sa reflektovať na seba a zistiť, že čo bola naša rola v tom našom suffering a poďakovať tým, ktorí nás nechali. Pretože essentially ľudia, ktorí nás nechávajú, to nie je o nás, ale to je o nich. Hej? Čiže oni nás nenechali, pretože my sme neboli dobrí. Ale oni nás nechali preto, že oni to dobro v nás nemohli nájsť. Čiže naša hodnota sa nemení tým, že ľudia nás nechávajú. Naša hodnota je tam. Odchádzajú len tí, ktorí to nevidia. Co by si, Viktorie, chtěla, aby si lidi odnesli z knihy Unthorned Rose? Že nádej je tam a že len chcem povedať každému, kto ide cez čokoľvek v živote, že to je v poriadku, že to je časť života a že bolesť v podstate musíme sa naučiť akceptovať. A že život je aj napriek tej bolesti, život je krásny. Pretože keď sa pozriem na svoj život, tak vďaka tomu, čo som vlastne prežila, vydávam knihu. To je super. Bez toho by som nikdy nebola tu, kde som teraz. Čiže tým, kým som, to ma vlastne urobilo to, čím som si prešla. Čiže ja ďakujem za to. Ďakujem za všetkým, ktorí ma nechceli, nechali, ktorí si mysleli, že som nebola dosť dobrá. It's okay. Pretože v podstate my nebudeme každého mať radi, ani každý nemôže mať rád nás. Hej? Že you can be liked by everyone. Not everybody will like you and you won't like everyone and that's okay. Pretože keď ťa má každý rád, tak niečo nie je v poriadku. To znamená, že ty si people pleaser. Hej? Čiže proste vedieť, že nie si everybody's cup of tea and that's okay. Mně se líbí, že vlastně, hrozně se mi líbí tenhle tvůj postoj, kdy vlastně všichni lidi, kteří se otočili, řekněme zády, řekli ne, tak jak ty popisuješ, tak vlastně v tobě vzbudili veškerou tu energii, ze který pak vzešlo tohleto umělecké dílo, který budeš vydávat ven a který bude teda hodně koncentrovaný. Já předpokládám, že tohle, když si člověk přečte v nějaký třeba životní etapě, kdy je zrovna na dně, tak ho to může položit, anebo naopak možná inspirovat k nějakému vzestupu. Já si myslím, že by asi takhle
Takhle by se to dalo, ne? Áno, a ja si myslím, že každý človek, ktorý niečo donesie, či to je v tvorivej oblasti, či už je to nejaká maľba, alebo kresba, alebo nejaká taká poetická práca, že ty niekoho inšpiruješ, ale niekoho môžeš aj trigger. Čiže a je to normálne, hej, pretože tým, ktorých sa to dotkne, alebo ktorých to osloví, tak im to pomôže. A tých, ktorých to neosloví, tak možno v nich zase je semienko. Hej? Ja viem, že nie každý to bude chcieť čítať, viem, že nie každý, kto to prečíta, sa s tým stotožní, možno nie teraz. Čiže ja nemám od toho očakávania. Ja viem, že keď sa nájde jeden človek alebo jedna duša, ktorá keď si to prečíta a jej to pomôže, tak to nie je o tom jednom človeku, pretože ona alebo on, ten človek, zmení svoj život aj život ľudí okolo seba. Čiže stačí, keď jeden nájde v tom nejakú cenu, tak si myslím, že na tom svete bude krajší život. Tak už pojďme s tím ven. Kdy bude kniha venku? Tak, kniha Untold Rose od Victoria Grace. Takže kniha by mala výjsť na svetlo sveta vo februári 2026. Takže momentálne som v editing stage, book cover page a a lot of work, veľa práce, ale to je taká šťastná práca a tvorivá hlavne, takže bude tam aj trošku kresieb a tých mojich aj ilustrátorov, takže bude to ilustrované. Nie všetko, ale niektoré tie básne majú ilustrácie, takže myslím si, že bude to pekný package. No a my si tady vlastně povídáme o víkendu na začátku listopadu a kde tě můžou lidi sledovat, kde můžou ten progres sledovat a kdy se vlastně dozvějí o té knize. Je nějaký, já to samozřejmě uvedu do popisku pod tohleto video, který spolu natáčíme, kde tě můžou sledovat. Takže ja som na Facebook, prepojím si Facebook a Instagram a keď budem mať ten cover page, tak I'm gonna do a live video and my web page. So everything is like, it's like a domino effect, right? Najprv musím mať ten cover page, aby som mohla to dať na tú moju website. Takže už mám domain moja, ale ešte nefunkčná, pretože pracuje sa na nej. Moja web page bude victoriagracehealing.com. Takže domain je už kúpená, mám to zaistené, dávame tam fotky a čakáme, kedy budeme mať book cover, aby som mohla vlastne viac tam o tom na tej website dať. Na tej website sa bude dať aj tá kniha zakúpiť, budem robiť pre-sale, takže to všetko budem na Facebooku annoncovať, keď when time comes. Skvěle. Já se s tebou určitě propojím také přes sociální média, aby jsme byli ve spojení a mohli jsme to komunikovat dál všem našim posluchačům a divákům. A já se ještě nemůžu nezeptat, jaké jsou osobní a třeba i umělecké plány Victorie Grace do budoucna. O čem si budeme třeba za 3 roky povídat, až se tady sejdeme zase při příjemném rozhovoru. To mi pripomína, keď idem v Amerike na nejaké interviews a oni sa ťa pýtajú, where do you see yourself in 5 years? Možná teď je priorita jasně daná do toho 26. februára a neřešíš nic dalšího. Jo. Je to taky možný? A nebo třeba máš nějaké ještě další plány? Neviem, ale nemyslím si, že to skončí tou knihou. Myslím si, že ja som človek, ktorý verí vo veci, ktoré sa nedajú nahmatať a nedokážem to položiť na papier. Verím, že z toho bude niečo väčšie. Mojím hlavným cieľom je pomáhať ľuďom. A mám sama dceru a samozrejme môjim gólom je, aby si dobre vydala. A myslím si, dobre vydať sa je vybrať si toho správneho partnera. Čiže začína to už v detstve, hej, že musíme tie svoje i dcery, i synov, hej, pretože vybrať si toho správneho partnera na celý život je single most important thing in life. Think about it. Keď si vyberieš dobrého partnera a dajme tomu, že sa vaše cesty rozídu, tak stále máš dobrého partnera, aj keď nie ste spolu. Čiže je to dôležité. A myslím si, že vychovávajú nás, alebo aj ten americký taký ten I don't know, thing is, že malé deti učia o Disney a princes a princ na bielom koni a myslím si, že to je veľmi nerealistické. Ja si myslím, že to by nemalo byť niečo, čo by každé dievča alebo chlapec mal túžiť. Som za marriage, ale myslím si, že mali by sme túžiť nájsť samých seba najprv. Pretože len keď poznáme sami seba, len keď sa akceptujeme, len keď si prejdeme cez všetko, čo sme si prešli a snažíme sa tú traumu nejak tak spracovať, len potom môžeme byť dobrými partnermi pre ostatných ľudí.
Čiže ja si myslím, že gól človeka každého by mal byť spoznaj sám seba, uzdravuj sa a nájdi si zmysel života. Mark Twain má dobrý citát, často to píšem kamarátkám na narodeniny, že there are two more important things in your life. The day you are born and the day you realize why. A myslím si, že to má veľmi hlbokú myšlienku. Základ, myšlienka, určite. Pretože každý sme tu, nikto tu nie je by mistake. Každý nám Pán Boh dal vesmír, nám nadelil dary. A našim purpose in life je, aby sme tie dary poslali ďalej. I truly believe, že we are here to serve others. Áno, ja rozprávam ako sestra, ale si myslím, že keď poviem ten serve, to znamená, že pomáhať, dajme tomu, či susedovi, či kamarátke, hej, čokoľvek, hej, či odvezieš niekoho niekde, alebo dáš mu dobrú radu, alebo pomôžeš mu v niečom. Že my nie sme vytvorení a ľudia neboli vytvorení na to, aby žili sami. Aj keď tá solitude je dôležitá, aby sa človek spoznal, ale potom žijeme v komunite, máme sa spájať, máme si hovoriť príbehy, máme si navzájom pomáhať, učiť sa, hej. Človek sa najviac poučí z toho, keď spadne sám na hlavu a rozbije si nos, ale niekedy, keď počúvaš iného príbehy a povieš si, I'm not gonna do that, because when she did that, this can happen to me too. Hej, že učíš sa z tých druhých chýb, učíš sa zo svojich, ale niektoré chyby neurobíš, pretože poznáš tých druhých príbehov a si povieš, that can happen to me. Myslím si, že to je tiež dôležité. Preto potrebujeme komunitu ľudí, potrebujeme sa prepojiť, pomáhať, I just love each other. Krásně si to řekla. Já jakožto člověk, co hraje na piano, tak samozřejmě chápu tuhle věc, protože největší balady, nejmelodičtější balady a ty nejkrásnější písničky já si vlastně hraju v době, kdy mi není úplně OK. A mně se strašně na tobě líbí ta energie a to, že si vlastně veškerý, třeba i řekněme negativní životní zkušenosti dokázala přetavit v nějaký kreativní dílo, který tady bude. A nejenom, že to je vlastně něco, do čeho ty si koncentrovala svoji životní zkušenost, ale ono to bude skutečně sloužit i spoustě dalším lidem jako inspirace. Už jenom z toho mála, co jsme měli možnost tady dneska slyšet. Je to krásný, je to plný životní zkušenosti a takového toho citu. I ty empatie vůči vlastně tomu, co se ti dělo, vůči dalším lidem, co ty si prožívala. Takže já jsem z toho strašně jako dojatý, upřímně. Těším se na knihu, až vyjde. Děkujem. Budu určitě jeden z prvních fanoušků a čitatelů. Budu strašně rád, můžeme se i domluvit na nějaký menší spolupráci typu, že prostě oznámíme. Ano. Určitě bude nějaká podpisová akce. Ano. A takže ještě jednou moc děkuju, že jsi přišla, že jsi našla ten čas a držím tobě i knížce Anton Rose palce. Ďakujem. Cheers. Tak cheers. No mě chutnalo teda víc než tobě, no. Já si budu muset jí dát ještě jedno. Tak děkuju moc krát. Ať se daří. Super. From Austin to the world, where the dream unfolds, taking Slovak hearts, brave and bold. Lucas Americas, yeah, the stories roll, real lives, real dreams, real stories to be told. Lucas Americas.